Je to ďalší diel série Japonsky s Jetim. Som v kapitole Hiragana. Máme dať k sebe dvojice. Toto je hláska alebo slabika ni. Ni. I. I. A či. Obratená si. Peťka by bolo sa. Ak sa chcete naučiť tieto slabiky aj písať, tak použite mobilnú aplikáciu. Tam sa to učí presne, ktorým smerom treba čo kresliť, čo písať. Ichi. Ichi, to je jednotka. Ichi, ni, dvojka, san, trojka, jon, štvorka a potom vieme šesku, to je roku a sedmičku, nana. Chi, to je peťka týmto smerom. Ni, ni, to je aj dvojka. I. I. Ni. Ni. Dvojka. Jednotka ichi. Ichi. Ni. Ni. Dvojka. Ni. Ichi je jednotka. Ichi. Ichi jednotka, ni dvojka. Ichi. A posledné dve ni. Ichi jednotka. Ichi. Ale že ja chcem ni. Toto nechcem. Ni dvojka. Ni. Perfektne.